Ideme. Pomaly, Anička. Anička, Zuzka, Šuraniovci, moja pani, Šuraniová pani, Ďamovci, skrytí, samozrejme, klasika. Zahradníkov máme vystrihnúť ešte. A vyhrali. O ničom aj vyhrali. Mami. Mami, daj mi kilo salami. Čau. Čau. Máš butilku? Mám. Stromu. Kde spadne, tu strom sa oprí. Čupni si. A bude vidno vôbec na čo? Kto sa fotí? Tak si mám čupnúť. Tak kde inde sa postaviť? A tam ďalej, nie? Však bude ešte len tak. Poď tu. Stúpať. Jak vysoko. Stúpať. Len opatrne, ty nie, že drisneš tam. To však nedaleko len nážem. Máš akú takú poistku? Tak no, kúk, Aďko. O, vidíš, tak, hory sú vyššie, jak vy. Poďme. Tomášovský výhľad je... Poďme, Žilina. Tam vpravo, vpravo. Doľava z našeho. Bere a ty plačeš. Poď, teraz tu nie, Sa usmej. Osmej sa na uja. Tak, ideme. Už sme tu. Žile tu. Pozor, nožky vykrýva. Milá, to má dobrá paprika. Na zdravie, na zdravíčko. Hej, ha. Ty sa vybavte mi také, nebo ja na starú zbranie mal. Ty dávala sme fotu. A prišiel za ním, máte robotu. Milá, Ona už po ručičke. A ja jej furt povyšoval som, že kapitánka. Dobre. Niečo. Emil. Pod poručičkou. Ešte ľubí pán kameraman. Moment, ja až posledný. Nemôžeš trivať. Že šlinta. Dobre, díky. Na zdravíčko. To Jančo. Nie. Emil, nemá s kým vypísť, tak čau. Čau. Nech sa páči. Ale ticho. Ale ticho. Ale trhať kolektív. Džamova, no len si daj, no. Trhať kolektív. Ja som samotár. Ale no. Tam mi Aha, samo vypila. Ani sebe nechcem. nie? Byť samotár. A však keď do nepočuješ, Si vedela dobre, jak som to myslela. tak by ona. Ty ale na nieko. Na zdravie, na zdravie. Ale na to. Hej, Áno, pán kamera. počkaj, však štrngni tu. Stará, Pomerme sa. Na zdravíčko. Vyplašíš medvede. Hej. A ty túto kameru tak hore. To trebalo otočiť opačne a tak, ak ide. My sa každý pamätá, či... Dobre. Boj ten. Ty sebe ho už nekáš, nie? Ale ona rendes baba. Kuk. Budeme pamätať, že A všetky budú mať pískata, nie? pocity. Ale ja z ňou vykázal, kurda. Prišla za mňou kontrola. No, Mel, čo máš takých hnedý, nekameruj to. Máš ináč také bardzo biele. No a nakoniec tie zbranie prepadnú. No, ale ste videli ľudskú Demianovú? 7, 6. Hej, To strašne je bled. Dnes nás biela, hej, jaká bola tmavá, jak sa narodila, úplne biela. Vlásky, úplne biele. Aj, ale to dobre. Seru, Žama. Tomášovský výhľad. Bližšie. Bližšie, tu. No tu sa pratajú, to však mohli ostať. Zakričať? Poďte bližšie. Bližšie. Nie až, no. Jak to mám tak otvoriť? Emil. Do tej tabuli, po co ideme do tej tabuli? Za poplátok môžete. Nevidno.
Nevidno? Nie, lebo stojíte pred sebou, za Adi. sebou. Tak ako tam. Tak bude ďalný, keď sa kúsko. Už ich ne... Darina to je. Neviem. No kúkuk. Kde je Darina? Neviem. Kde je tá Darina? A čo tam je? Tak ti dobre vajco. Skovaná. Ja idem ku kraju. Ideme dál. Ja idem ku kraju. Adi, poď sa. Nie, pôjde sa pozrieť. Však čo robíš? Ideme už. Anička, Pri tom, pri tom. Tu alebo tu, pri tom. Marian, poď. No to kvôli čomu? Že ako, keď dáš to sejsť dole? Vidno všetkých? Všetkých? Môžeš ešte bliž. No myslím, že... Dobre. Toto čo je? Ciao Terezia. No toto! A ty skade si sa vyrojila? Skade? Skade si? To dole. Skoč. A tam je. Je nič. Čo? Tam je. Hej, tam sú vajca jedné vajcaté. Konečne sa našli. Nie, že by tu. Mam. Návrat do ubytovne. Také drobné. Alebo tu nie, aha, cestovky. Vidíš? Čo by mať dobrého? A špaget, to nie. Dáš, tu, tým tu. Naozaj filmuješ? Slyšíte? Vidí? Nie już mać na tym A, buchta. No to. Proszę. Dobra, drogi, to tu byli takie nasza. To ta zła. Na to nie podoba. Na to tak, na takie dobolinkę. I takie lecę. Nie. To nie drobne dziurki. no co? Tak, toto je naša klubovňa. A toto je Zuzka. S vrkočmi, ktoré som jej robila. Ideme robiť to. David. Miruško, nechodí sa. Tak teplá bola zima, že Nemáš
Katka ma. Nie ma. Aniczka z każdej strony. Poczekaj, Terka. Jeszcze nie stichlo ani to čo. Rozohriaš táto. Ale lepšie aspoň sa unáčiť, potom rýchlo si musel obracať. No ale to nie robi problém. Sme nestihali. Sú tačali rýchlo, fúk a... Ale lepšie, keď spomalšie púšťam. Pomalinky, a pozri sa na vecina. A na strane mi malo byť tak, kde je vecka. Tak kude iná, kude iná. Nadi budeš pískať. Katka, zaš co tu? No, teraz vám to A začne, čo vieš, že myslel nebudete Erika stíhať. na to? Dobre, treba. Už vidím, že už je to Myslíš? rozhoriaté. A kúka na nás, nie? A kde je? Nešportajte deti. Tu na tej strednej išla. Aťko, hľadaj veveričku na Či to ty máš? Kde je? Ale viac kúka. Ole! Ole! Ole, však zvihni cukňu, ole! Ole! Opatrne, bo nevieš, kto bude kúkať. Vieš, to je jak ona. Ja som boli vo Maďarsku, vo Gačúrkoch. A bude tu leja pozerať, nie? A poví, že aha, šaškuje. Hore tiež a Podprstenka gáte, no bože, každý no. kúka, rozumieš, to príde na návštevu. No, že nekúka, keď má na to, nie? Však Mileri kúkal, rozumieš, zo Milerikovú. Vybíraj si kúkanie. Nie na moje, to je na Tomášovej, rozumieš. Mladá, Boli takú Maďarku. zavádzaš mi. Svietli vtedy, nie? No každý kúka, co máš tu? Lebo jablkovica. Erika. Majo. Teraz jemu nemôžem dať, lebo spadne. Ľudne. Nie, fajne. No, že tam bolo Moje tam stojí. Ten. Takže nepoznáte asi. To sú tu. Ani my. Kto sa s kým nepozná? Asi Tam je príklad. Aj voda vedím nerala, nie. To se dôleží, že parky. A to je Terka. Je ti zima? Točiteľka. Emilko, pozeraj. Áno, Bude ti to drahý. málo. Aj, no, toto hej. Málo. Dobre, že do kamery. Drahý, Aničkin. Drahý, opakujem. Ja nevieš, to bude kúkať, že sú problémy. Nemám to. To tam niečo. Džemová na zdravie. No, ale pahrej. Čajom, čau. Tam toto. Toto triesky dreva, dosky, dobre. Lebo tu musí byť vysoko. Je mi teplo. Hudbu nemáme. Hudba chybuje. bude doprava. Mám začať. Aj nemôžem ani Možno nám pouličná. To by som tu mal harmoniku. Emil, ty gitaru máš? Jo, šitmej. Šitmej. A tam je ulica, parkovisko, tam Švica. To musí byť normálne éra. Ale to je taký, ale... Nie, to je Tu normálne. jak ho pekajú, tu došli. No uvidíme, Darinka, jak zasnáži pred kamerou. A podskok. No poďme. Že, majú týmto, tancujú. Nie, že spadnete do mňa. Nie, vôbec nie. Sme
mladé. Ej, a dobrú chuť. Ňam, ňam. Á, kúkajte, aké svetlo. Ježiš. A ty do kamery také tu normálne už... Tam ohník. A co urobila? Jak to vidíme, jak... Darina, pozri tu na výslní. I tam, nekúkaj na mňa. To som ja čakám. Ale svetlo, a to automatika je. Či si zapol svetlo? Zapol som. Vám ide už na kazetu? Teraz vy tu pečete tie Dobré ráno. takže keby sme si Dobré ráno. za čo opäť? Môžeš si priniesť. Ale dlho asi to sa bude priniesť. Však tu máš aha oheň. Ročne majú Co je, že tu môžeme dať? dobre. Tam, kde držíte, no to tam sa dáva gazeta, ne? Aká to je Katka pesnička? To nie je Väzení, a ja čakám A ja čakám na slobodu. Čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť moje čakám. Ako na deň súdny, kedy budú ľudia ľuďmi, kedy budú ľudia ľuďmi. Korupcie, škandály. Kam sa to dostali, prachy, drogy, zbranie, mafie. To je svinia prežia. Tak toto nie. Toto nie, ja som dala. Nie. Tak stále. Ty sú si furt v nejakých tých rádiách. Špipi. No, výborne už skončilo. Vypni ten magnetofón. Vypni. Čo si pipi? Som mohla aj vypiť, ne? Ale počkaj, teraz kamera, idem po mne vidieť, že piješ. Kašlem na to, čo. Anička, ber to tam do lama, hej. Ona to dá do smiechu. Ahojte. Ešte ráno. Čo robíte? Teraz čujeme. Naši jasná do školy. 3 týždne sú. Ste vstali, čo? Chcete nosiť sana? Ježiš sa zamára skali teraz. Teraz, no vy tam stojíte. Poď to, že ja to však vidno. Len dopredu, čím viac. No tam ste sme, to vlastne sme, nešúchaj sa. Nie vidno, poď Alenka. Áno, idem. Sadaj. Mirko. Ty sa Mirko. Mirosław. Udra na ričku. Ale v džure. A v džure. V džuri. Si. Dobre. Čekaj, ešte stávaj. Na nás. No, poďte. Tam sú trošku podľa jak oni, že pomáhajú. Celé musíš stať pevne. Dobre?
Saničku. Aj vierne, dobre. Nemôžeš spadnúť vôbec. To sa nepadá, to sa kráča. Čakaj, mamka ide. Sa kráča, nepadá. No chodź, bo tu jest strom i strom. Áno, tu stoj teraz. Stoj. A takýchto som tu žila. Môžeme už ísť? Dobre. Mhm. Držíš sa, ideš, daj krok, kľúč. No, tak, super. Tak. Ideme dole, počkej, nám to ide a to riakom dole. Však kypsi mať Dobre, no teraz sa pozri tu dole. hore lepšie. No teraz si išli dole, potom pôjdete ešte hore. Musím ťa držať, aké netreba. No. Anička, poďte, poďte. Ešte poďte nižšie. Dobre. Stoj, czekaj. Czekaj. Musimy fotki z nimi. Ja fotím bez zvuku. Ja im hovorím, Anička, ja nechcem to netočiť. No tu sa pozri. Aťko. Kuk. A to dosť veľké také. No dobre, jeden. Držať sa, chlapi. Poďte. Nečujem pod seba, ale pred seba. Tu stoj. Stoj, stoj. Stoj, stoj. Tak poď zadaj. Moje psatko. Nie, tak. Сейчас выручим. Počkaj, Majo, tam je chytajka. Obidvoma rukami sa to špatne nevyletí. Áno, tak sa otoč. Tak sa otoč. A bokom choď. A bokom, takto. Marian, bokom sa skúpaj.
projekte. Áno. Zdravím. Skrytá kamera. Skrytá kamera. Úsmev pre skrytú kameru. Skrytá. Šuraniovci. Zvládame to zatiaľ. Áno. Perfektne. Perfektne. Pomaličky. Pomaličky. Pomaly, to je. No, ešte ruky prekladaj. To Naďa, vtedy zľaduješ a tak. No, a teraz mu. Výborne, mladý turista. No poďte. Počkaj. Počkaj, si odpočni. Dobre. Pozrieť faktu. Dobre. Jo, jak ťažko robíme. Vládzeme. Vládzeme. Vládeme. Som rád. Nevládzem. Pohyb, pohyb. Nevládzeš, vládzeš. Pohyb, pohyb. Ešte vodca. Poďte. Poď. Ideme podliezať. Podliezať. Áno. Podles, nie tu. Podles, Miro. Povinný podles. Miro. Čo trháš kolektív? Co trháš kolektív? Kolektív. No. Kolektív. Pane Bože, Čakáme pred domom. vymýšľal toto. Terka prešla taká vysoká. Siahoce Dobre. Toto nerob také. Počkaj. Uhni sa. Uhnite sa. Pozor, ide ďalej. Ďalej, pane Bože. Ďalej. Nehráme chytačky. Chytáte zlaté. Ktoré sa chcú hrať na chytačky. To sú bez ruky. Kamziky. No, pane Bože, daj to tu reťaz. Sadok, kde dali reťaz. Ešte nie to paslíku, nestoj, íď. Tu počku pridá rezať. Pozor, Adrian. Tak chceme aj kúhnuť, nie? Ježiš, vy ešte stíhate. Ja už. Pozeraj dole. Hej. Ja rada, Ježiš, dole dnou stále nič. Dobre, počkaj, mám kabu na večer. Zakývať. Pozdravujem vás. Hory doly z tej duše pozdravujem vás. Aj vás, pán kamaré. Na každý druhý máte sa dať. Ježišmaria. Ona by sa Tak, tak ako sa cítiš, Terka? trochu unavená, ale už čo? Sadiať. Poď. Počkaj, dobrať ho treba. Počkaj, skoč.
skočil. Nie to neskač, Bart. Tak, dobre, Super, stoj. chyť sa skaly. Dobre, a už ideš. Výborne. Máme sa otočiť? Keď chcete, Máme mu zakývať. Máme zakývať, kameraman. môžete zakývať. Aj za Aniku. Ale zakývaj, Javi. Zastav sa, popozeraj. Pozeraj, aha, kde to? Tam je Anička. Ahoj, tam je, Adi. Tam je Anička na moste. Jak baletka. Počkaj, teraz ráchne. Stále jedno. Tebe nešpare do osa. Super. Super, no tak ja sem vrátam. Jirko, nehľadajte. Anika, si nás mohla na tom moste vychodiť, čo taký krásny most. Lánová láska, vidíš? Počkaj. Veselšie, nie tak vážne. Toto je kaštatná roklina, kde sme teraz. Tu sme šťastlivo. Tam máš hore, môžeš mať. Urá. Zvládli sme to. Daj si toto. No, teraz ide najväčší hundro. Šterka v hundre, jak malé decko. Kedy budeme hore? Koľko ešte hore? Zina, dáme A kedy bude toto pivo? Ideme sa pozrieť do muzea. A na Žocka. Teda, že by ho poslala. Poďme sa pozrieť. Ja pozným. Počúvaj, mohli by sme sa ísť On pozrieť? tu kolo soto. Samozrejme. Sme na kláštorisku. Dobre, len ti dám bun. Čo je to zákaz stúpania? Vraj nohy boli a úplne až dolu boli. Čo tam boli nohy? Čo povedal ten Ujo? Ja neviem. Obetný stôl. Oltár. Čo obecný stôl? Toto je pred nami.
Počkaj, teraz to odlož. Furt się uśmiej, nie? Nič, to tu ďalej. Já vím, jenom že tam jsou, já nevím, jak to je rozhodně moc. No já to řeknu, že Kartuziáni už tam byli za 30 leté války, no. 100%. No, tak to je tam natáhlý zrovna právě, no. Protože já jsem četla knížku od Duricha. Hele, to mám... Malou valštejnskou trilogii jsem četla Ondro. Tam jsou 3 povídky a jedna ta povídka je právě... Kde je Anika? Juta, on nám teraz nás berie do kamery. Účastníci za jazdu. Trošku pohyb, však je to... No a nie, že čo hovorte. Že by to bolo živé. Ste jak mŕtvoli. Várte sa jak pred výplatou. Abo v deň výplaty. Už bola, ne? Až už bola. Hej, takže... Hej, jo, bohato. Hej, lebo... Zahradníkovano 10. Stavajte sa. No jak, ale potom ešte tam stojí.